Takže zdravím vás Revenu z SVK, vyhrali sme Tekken 3, ktorú sme si dali sľub, že dáme. Takže tuto to máme, PlayStation 1, originálna čistá klasika, hráme Story Mode a poďme na to. Toto je klasika, na ktorej som vyrastal ako prvá hra, bola moja PlayStation 1, moja prvá hra. Takže vyberiem si hráča, dám si Bruce Leeho, s ním budem hrať, že? S ním som asi najlepší a s týmto, takže beriem si jeho a hráme príbeh, čo bude veľmi dosť ťažké a vyhráme aj nových hráčov, ako si pamätám, dávno som nehral toto, takže ideme na to. Uvidíme, ako video to dokončí, keď nie, tak dáme druhú časť. Ale ideme na to. No tak to bude ťažké. No. Ale dám to. Takže tak, Tekken 3 som nehral už roky. To je najlepšia časť, ktorá existuje zo všetkých Tekkenov. Pre mňa trojka najlepšia. Vyhral som prvý stage som vyhral. No, síce ešte ani nie. Idem druhé kolo. A tohto dám, ako idem slabý, alebo to je prvý. Dal som ho dole. Kick. Asi ne. Dobre, teraz ideme proti Kingovi. To bude ťažšie. Pozrieme, aké môžeme používať, som zabudol už to dlho. Dáme takto. Nechcem behľať, no. Shit, takže to je ťažké, ale až nie až tak veľmi ľahké. Sice ja som hral aj Tekken 4, 5 tiež, 5 je veľmi dobrá. 6 som tiež hral na 3, ale sice teraz to hrám na 3, ale hacknuté to mám, takže preto hrám Tekken 3, lebo originálne nemám to na PlayStation, ale máme hacknuté, takže. A Tekken 7 som tiež hral na 4, ale to u bratranca, ale originálne ju nemávam, takže ako som povedal, som Tekken hral roky, takže Tekken 3 je pre mňa najlepšia. A dal som ho dole. Málo kto vyrastal na túto hru, ale tí, čo vyrastali, tí vedia dobre. Oh shit. Počkajte, dal som ho dole. Dobre, jeho sme porazili, ideme ďalej, to je Story Mode. Čím ďalej, tým ťažšie. Tohto dám dole, Eddieho. Už som aj zabudol, koľky sú hráči na tejto hre, ale veľa vieš odomknúť ich veľa. Viem, že aj takého lietajúceho spamätám a to je ťažký level. A je tu tiež asi aj Heihachi z Tekken 7. On je asi aj tu, ako spamätám, lebo to ja som to dávno nedal. Čo som mal, dákých
5 rokov, čo som to hrával. Á, dorici. No počkaj. Toto prehrať nesmiem. Nedovolím. Ale on mňa dal! Prvýkrát ma dal asi dole niekto. Prvýkrát. Ale dobre, no. Oh, shit, toto bude ťažké. No, toto by som nemal. Bum, tam má. Vyhral som ja. Ideme. 5. level. 5. level. Ja som to nikdy nevedel prejsť. Ale som to hrával. Ale som to hrával s bratrancom. Ale on to prešiel asi, ako si pamätám. Ale no, dali ma dole. No dobre, idem ja teraz. Dobre. No, toto ne. Ale no tak. Ona má menší život než ja. To není fér. Ne. Ja som prehral. Nevadí, idem naspäť. To nevadí. Ha. No poď. Teraz si dám. Ha. Dobre. Kľudne napíšte do komentov, ak by ste chceli ešte nejaké hry, aby som dal. Alebo niečo, ale do budúcna sa niečo dočkáte, lebo mám plánu niečo nové, no. Oh, dobre. No počkaj. Ne. Tak toto je dosť ťažké. Posledné kolo. No počkaj, ti dám. Toto je dobré. Toto je najlepší zatiaľ. Ale nie až taký dobrý. Lebo just ťažko. Dobre, a teraz ešte ďalší pôjdu ďalej. Dobre, sa aj dám dole. Ha. Porazil som. Vyhral som ja. Ja sa pamätám, ako mali na toto. No okej, Nina. Tuto som vždy, taká agentka bola ona. Ale pre mňa sa páčil, tento kopačkár, čo bol Hwoarang, sme ho volali kopačkár, toto je Bruce Lee a ten druhý bol Jackie Chan. A táto bola taká agentka. A Paul bol dobrý, mne sa páčil on. No dobre, toto ťažké bude, riadne. No, super. No jo. No jasné, pravda, že ona mňa dala dole. No nebojte sa, idem už znovu. Ha, no teraz poď. Perfekt! Perfekt som dal! Bez žiadnych útretí. A vyhral som. Perfekt som dal.
OK, ešte druhé kolo idem. Myslíš naozaj? A ešte bonus som dal. Kopačku a potom hneď KO. A ešte som chcel dať tento, ale to už mi nevyšlo. Vyhral som. Ideme ďalší level. Yoshimitsu. S týmto som vedel lietať s jeho mečom, ale už neviem ako som to robil. Počkaj. No jo, hneď ma dal dole. Toto je ťažké. Ale čo sa ja dám dole. No okej. Prepáčte za volanie, niekto mi volá na Messengeri, ale mu to zmienil, takže... A dal som ho dole. To čo malo byť? Ťažko dám dole, ale už som ho poradil, tak sa ho musím poradiť teraz. A dal som ho dole. Takže som vyhral. Ideme proti Pavlovi a končíme video a pôjdeme na druhú časť do budúcna, čo môže byť aj zajtra, hoci kedy, ale nechcem to spraviť také dlhé. Proste. Ale toto je story mode, takže to ne, Makao dal. No ne. To od mňa, čo ja jeho som mal. Počkaj. Počkaj. Na, tam. To som kolo. Musím ho poradiť. Poď. Čo dám dole. BUM! Tak toto bolo kombo. BUM! Proste BUM! Takže ľudia, toto bol Tekken 3. Hrali sme do polky, kde už pôjdeme na Heihachiho. To dáme do budúcna, takže sme sa dostali až tak ďaleko. Takže ďakujem za hlasovanie pre Tekken 3 a pokračovanie čoskoro. Ďakujem za pozeranie, vidíme sa na budúce. Ravensway Castle s vami. Čau.